Takmer 21 tisíc obetí si vyžiadal COVID na Slovensku k dnešnému dňu. To číslo sa stále mení a žiaľ, ešte vždy k nemu obete pribúdajú. Pomaly nenájdete na Slovensku rodinu, ktorej by sa pandémia nejakým spôsobom nedotkla, či už priamo, alebo či išlo o niekoho, koho poznali. My sa dnes budeme rozprávať aj o téme, že sa aktuálne diskutuje o tom, či tých obetí mohlo byť menej a či sa tomu dalo zabrániť, aby to dosiahlo niekoľko tisícové číslo. Mojimi hostkami sú dve dámy, sestry, vítajte. Lenka Straková, Lucia Ďurajková. Dámy, ktoré pandémia o niekoho pripravila, o mamičku, a zároveň dámy, ktoré sú zakladateľkami občianskeho združenia Skutočné obete. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň pre. Ja sa volám Marika Dulajová a budem vás dnešnou debatou sprevádzať. Začnem tým, že pamätám si na náš prvý telefonát, neviem, s ktorom z vás som vlastne rozprávala, a prvý telefonát bol vlastne o tom, že ste žiadali novinárov a aj úradné vlastne organizácie, aby sa nehovorilo o číslach, pokiaľ ide o tých, ktorí vlastne covidu podľahli, ale aby sa hovorilo o ľuďoch a o obetiach. Pamätáte si aj vy ten začiatok vlastne tej komunikácie alebo toho, čo vás viedlo k tomu osloviť oficiálne aj ministerstvo zdravotníctva, aj vládne organizácie? Áno, pamätáme si to naozaj veľmi dobre. Treba povedať, že to bolo v období, kedy vrcholila na Slovensku druhá vlna pandémie a veľké množstvo ľudí vtedy zomieralo denne v nemocniciach. Boli to desiatky až 100 ľudí denne. A v tomto období sme boli všetci svedkami, alebo v podstate počas celej tej pandémie sme boli svedkami toho vyčíslovania tých obetí a tých kriviek a tých štatistík. A nás ako príbuzných ľudí, ktorí podľahli covidu, sa to dotýkalo, pretože sme tom vnímali tak, ako keby sa už neupriamovala pozornosť aj na tých ľudí. A my sme chceli teda, aby sa opäť vrátila tá téma k tým skutočným ľuďom a k skutočným obetiam, aby sme hovorili o tých skutočných rodinách a príbehoch a nielen o krivkách v nejakých grafoch. Áno, musím povedať, že to bol váš prvý úspešný krok, pretože tak ministerstvo zdravotníctva, ako aj Národné centrum zdravotníckych informácií, ale aj médiá vlastne zareagovali okamžite a zmenilo sa to, začalo sa uvádzať vlastne obete, z čoho vyplýva aj ten názov. A chcela som sa spýtať, či to bol vlastne aj podnet, že vlastne občianske združenie dostalo názov potom, že Skutočné obete. Áno, to je to. Ešte by som možno rada k tomu aj povedala, že v tom období sme boli aj svedkami rôznych hádok politických špičiek, ktorí navzájom sa ospravedlňovali, vyviňovali alebo hovorili veľa o sebe a my sme chceli, aby sa začalo hovoriť ale o ľuďoch a o skutočných obetiach pandémie, ktorou teda neboli politici, ale boli to pacienti v nemocniciach a ich rodiny. Ja opäť začnem tým, že si to pamätám. My, keď sme sa stretli prvýkrát osobne, bolo to v Limbachu na tom maličkom cintoríne. Nepodali sme si ruku, pretože vy ste mi povedali, že prepačte, ale nie. Bolo to obdobie vlastne, myslím, že tesne po tej prvej veľkej vlne, alebo teda medzi prvými dvomi vlnami. A rozprávali sme sa o strate, ktorá vás postihla, o tom, že ste prišli o mamičku, ktorá vlastne bola dovtedy veľmi aktívna, veľmi fungovala. A už vtedy sme sa vlastne rozprávali o tom, že čo by ste chceli dosiahnuť a že na sociálnej sieti vlastne vznikla skupina, kde ľudia medzi sebou začali rozprávať a začali rozoberať príčiny. Nikdy som sa nespýtala, ale zaujímalo by ma, či to vzniklo z vášho popudu, že vlastne sa vytvorila skupina, alebo vlastne vás oslovili známi a potom ste sa rozhodli založiť na sociálnej sieti skupinu. Tak tá skupina vznikla z nášho popudu a vlastne prišlo to veľmi prirodzene, ten nápad začať sa združovať, ale taktiež sme sa aj inšpirovali v zahraničí, lebo v tom čase už na sociálnych sieťach v rôznych krajinách takéto skupiny sa postupne formovali a my sme si vlastne uvedomili, keď sme sa stali členkami nejakých medzinárodných skupín, že všetky tie naše príbehy sú rovnaké a išli sme do toho možno trošku s takou malou dušičkou, že neboli sme si istí, či ľudia budú chcieť zdieľať vlastne tieto svoje skúsenosti a rozprávať sa, či vôbec na to bude nejaký priestor. My sme v každom prípade tú potrebu mali sa o tom s niekým porozprávať, s niekým, kto má podobnú skúsenosť a kto niečo také prežil. Dovtedy sa vlastne k nám dostávali nejaké informácie pri tej prvej vlne z Bergama o tom, aké to ľudia mali ťažké a ako tragicky to tam celé prebiehalo, no len ono človek si vtedy povedal, tak toto nikdy nechcem zažiť. A keď už ste to zrazu
zažili, tak sme zistili, že vlastne nie len my, ale v tom čase na COVID zomieralo 100, rodín, 100 ľudí denne, čiže to boli tisícky rodín, ktoré boli zasiahnuté v tomto období. A ľudia naozaj sa do tej skupiny postupne začali pridávať a myslím si, malo to od začiatku veľmi veľký ohlas. Bol to priestor a teda je to stále priestor veľmi otvorený a bezpečný, kde ľudia môžu zdieľať svoj vlastný proces smútenia a svoju skúsenosť, ktorú mali. A nachádzajú sa v priestore, kde vedia, že budú vypočutí a nestretnú sa s nejakým možno odsúdením alebo s rôznymi neveriacimi poznámkami a komentármi a tak. Takže toto bola tá myšlienka. Určite nie so zľahčovaním. Áno. Viem, že do tej skupiny vlastne ľudia začali pribúdať dosť razantne, žiaľ aj vzhľadom na tú situáciu, ktorá bola na Slovensku. Osobne som sa stretla vlastne aj vďaka vám s niektorými z nich. Nie je to len o tom, že stratili jedného človeka. Myslím, že vy ste mi spomínali, že je tam človek, ktorý vlastne prišiel o oboch rodičov, o súrodenca zároveň, o niekoho zo vzdialenejšej rodiny. A chcem sa spýtať, či aj to bol možno dôvod, že tam jednak to, že tých strát bolo veľa aj na jednoho, alebo na jednu rodinu, aj na jedného človeka. Aj to, že tam ľudia začali rozprávať o tom, že mnohí sa dodnes možno nevyrovnali s tým, čo sa stalo. Že ste prizvali postupne do skupiny vlastne aj psychologa, alebo psychologičku, ak si dobre pamätám. V našej skupine sa nám podarilo získať ako dobrovoľničky tri psychologičky, ktoré priebežne v tom období pre nás pracovali alebo pomáhali tým členom. Teraz máme jednu, ktorá je veľmi aktívna. Hlavne z počiatku to bolo veľa o krízovej intervencii, by som doslova povedala, kedy to boli tie najťažšie chvíle krátko po tej smrti a ešte navyše v tých všetkých pandemických opatreniach ľudia mali stále strach a ešte si prežili odchod toho blízkoho za tých okolností, ktorí proste si nevedeli dovtedy nikdy predstaviť. To bolo naozaj extrémne ťažké, najmä to odlúčenie. A postupne sa to vyvíjalo. Robili sa skupinové terapie, ak sa to tak dá nazvať, možno ľudská doplní. Tie skupinové terapie to boli vlastne online stretnutia. My sme komunikovali teda hlavne v online priestore a aj dnes už sa to preklopilo zase niekde ďalej, ale hlavne v online priestore, keďže nebola možnosť sa osobne stretávať. A robili sme si také teda stretnutia, kde ľudia sa pridávali. Bolo to za účasti jednej zo psychologičiek vo väčšine času. A vlastne témou bolo nejakým spôsobom spoločne si zozdieľať jednak procesy, procesy smútenia, ktorým si človek prechádza, ale aj jednak potom ďalej sa to začalo už postupne preklápať, ľudia sa medzi sebou pozoznamovali a bolo to aj vlastne taká vzájomná podpora, veľmi veľká a taktiež aj inšpirácia možno pre mnohých do budúcna, že čomu sa ľudia venujú, ako prechádzajú tými najťažšími fázami, čo im pomáha a malo to veľmi veľký ohlas, že ľudia navzájom vlastne sa vedeli podporiť a inšpirovať, že čomu sa venujú a posúvať sa postupne v tom smútení ďalej. Ja som na začiatku vlastne povedala, že žiaľ to číslo dodnes rastie. Nie v takých počtoch obetí ako počas tých najhorších období pandémie. Pribúdajú aj dnes ľudia do skupiny? Oslovujú vás? Lebo dovtedy to bolo o tom, že vlastne kto sa od vás dozvedel alebo od ľudí, ktorí boli v skupine. Teraz ste už občianske združenie, o ktorom sa vie, pretože urobilo veľa vlastne pre ľudí, ktorých pandémia nejakým spôsobom postihla a vlastne pripravila ich, alebo nepripravila ich vlastne, ale zmenila im život z minúty na minútu. Pribúdajú ľudia aj dnes, oslovujú, hľadajú vlastne tú pomoc u vás v občianskom združení? No, bohužiaľ pribúdajú. Akože, musím to aj povedať, ale naozaj, keď je 20 tisíc ľudí, ktorí prišli o život, tak to množstvo smutiacich alebo zasiahnutých rodín je násobné. A pribúdajú ľudia, ktorí prišli o svojich blízkych minulý rok napríklad. Čo už v roku 2022 už sú to proste prípady, ktoré by sme naozaj boli radi, keby už neboli. Vy ste mi hovorili, ale že číslo takmer 21 tisíc nie je vlastne jediné číslo, ktoré je pre vás podstatné. Tu hovoríme o priamych obetiach covidu, ktorí zomreli. Vy ale máte aj to druhé číslo vlastne v pamäti, alebo ho spomínate a hovoríte o ňom. Áno,
My od začiatku veľmi intenzívne vnímame aj to, čo hovorí aj zvyšok spoločnosti, ktorý hovorí, že nie sú tu len ľudia, ktorí zomreli na COVID, a to s tým sa plne stotožňujeme, a preto by sme boli radi, keby aj spoločnosť vnímala, že nie je len 21 tisíc ľudí, keď teda to nie je len znie tak hrozne, prišlo o život v dôsledku koronavírusu, ale sú tu ďalšie tisícky ľudí, ktorí prišli o život v dôsledku samotnej pandémie, kvôli tomu, ako bolo ochromené naše zdravotníctvo a že im nebola poskytnutá adekvátna zdravotná starostlivosť. Aj Národná banka v lete minulého roku vydala dokument o štrukturálnych výzvach našej republiky, o tom, ako bola zasiahnutá naša ekonomika v čase pandémie a taktiež zdravotníctvo. A oni tiež rovnako, ako my, vyčíslili až 30 tisíc ľudí, ktorí prišli počas pandémie o svoj život, a súvisí to teda s tým, že tu tá pandémia bola. Keby nebola, tak by tí ľudia s najväčšou pravdepodobnosťou boli medzi nami. V tejto súvislosti nemôžem vynechať otázku, o ktorej sa veľa diskutuje v súčasnosti, a to je štúdia, ktorá vznikla a ktorá vlastne sa zaoberá tým, či tých obetí mohlo byť či už priamých alebo nepriamých menej, vzhľadom na, oni to pomenovali vo svojej štúdii, systémové chyby a možno aj neznalosť situácie alebo nezvládnutelnosť situácie, najmä na začiatku. Ako sa vy pozeráte na štúdiu, ktorou sa dokonca zaoberá aj generálny prokurátor Slovenskej republiky? My ju samozrejme evidujeme, vnímame, aj sme ju čítali, a sme veľmi radi, že tá štúdia vznikla a že sa na Slovensku nejakým spôsobom reflektuje to uplynulé obdobie, že sa to neprejde iba tak, bez toho, aby sme sa pozerali na to, aké chyby sa spravili a ako sa z nich aj poučiť do budúcna, aby sme sa vyvarovali takýchto katastrofálnych následkov. A tie systémové chyby, o ktorých sa tam píše, tak všetky rodiny alebo všetci členovia našej skupiny a pozostali ich zažili. My sme tie systémové chyby na ne doplatili na tom najhoršom mieste a tým najťažším spôsobom naozaj. Takže dúfame, že nejakým spôsobom to bude napomocné, aby sa vyvodil možno aj nejaký záver a nejaké odporúčanie, ako konať v týchto situáciách v budúcnosti. Lucia, my keď sme sa rozprávali na tom cintoríne v Limbachu, tak jedným z cieľov bolo zmeniť, okrem toho, aby sa hovorilo o obetiach, aj keď aj mne tam skočilo to slovíčko číslo, za čo sa ospravedlňujem, bolo, aby sa rodiny vedeli dostať vlastne k tým blízkym, pretože vzhľadom na tie opatrenia, ktoré boli, vlastne sa rodiny často nevedeli rozlúčiť s tými najbližšími. Nedalo sa ísť do nemocnice, nebolo možné vlastne prísť k tým, aj keď v niektorých nemocniciach fungovali pomocou telefónov alebo aspoň videí, ale väčšinou to bolo tak, že naozaj sa tí najbližší nevedeli vlastne so svojimi príbuznými rozlúčiť. Vám sa podarilo vlastne hneď rokovať aj s ministerstvom zdravotníctva, aj keď to nebolo také rýchle a jednoduché vlastne dopracovať sa k tomu, aby aspoň v niektorých prípadoch to bolo umožnené. Áno, vlastne ministerstvo zdravotníctva iniciovalo stretnutie s nami, ktorého sme sa teda zúčastnili, a záver bol taký, že na základe aj našej výzvy alebo žiadosti vydali usmernenie pre jednotlivé nemocnice, ako postupovať, a vlastne cieľom bolo, aby aspoň ľudia, ktorí sa nachádzajú v terminálnom štádiu ochorenia, mali možnosť sa so svojimi blízkymi stretnúť. Takže ťažko povedať, či to nazvať úspechom, ale sme radi, že aspoň niekto túto možnosť mal, keďže bohužiaľ mnohí z nás nie. Áno, viem, že tam vlastne v niektorých nemocniciach, nemôžem povedať, že v mnohých, ale v niektorých nemocniciach vlastne pomáhali aj kňazi, ktorí plnili tú úlohu vlastne nejakého prostredníka medzi rodinou a tým pacientom, ktorý bol tam. Áno, do tých nemocníc boli púšťaní kňazi. My sme ako príbuzní sledovali aj to, že tam boli púšťané aj médiá, a my sme tam nemohli ísť. Viete, to je nepredstaviteľné, je to strašne ťažké, keď viete, že vám v nemocnici zomiera mama alebo manžel a vy ste v spojení len cez mobil. A niektorí nemali ani to šťastie, že im hospitalizovali mamu a stratila sa telefón a už sa s ňou nikdy im nepodarilo spojiť. Čiže máme také členky, ktoré proste už im odviezli im mamu do nemocnice a už nikdy ju nevideli a nepočuli a vedia, že musela zomrieť naozaj opustená v strachu. Tí ľudia nevideli
už živú ľudskú tvár, už videli len personál v skafandroch alebo v maskách, čiže to, čím si prežívali tí príbuzní, keď viete, čím si prežíva ten váš najbližší človek v tej nemocnici a nijakomu nemôžete pomôcť. A nemôžete ho prísť ani pohľadiť. Ani už keď je na tej ventilácii, nemôžete byť pri ňom a držať ho za ruku. To sú také ťažké veci, s ktorými sa tí príbuzní, o to je to smútenie komplikovanejšie a to vyrovnávanie sa s tou stratou komplikovanejšie, že to bolo za takýchto okolností. Viem z tých rozhovorov, ktoré som vďaka vám absolvovala, vlastne s niektorými ľuďmi z tej vašej skupiny, že vlastne oni to nepovažovali za zákaz alebo za systémovú chybu, ale skôr za svoje zlyhanie. Že to nedokázali vlastne za nejakým spôsobom vybaviť, vyriešiť. Uprosiť, vyslovene uprosiť, áno. No, je to tak. Ono, boli prípady, kedy sa to podarilo. Boli prípady, kedy sa to podarilo, že naozaj možno to vyznie blbo, ale proste tak, ako to na Slovensku máme, niekto niekoho niekde pozná a cez sestričku, primára, lekára takého a takého niekedy naozaj do tej nemocnice tých príbuzných pustili, ale bolo to poväčšine teda takýmito kľukatými cestičkami, čiže kde sa vlastne úplne vytráca taká ľudská dôstojnosť, by som povedala, že musíte niekoho naozaj uprosiť alebo nejakým spôsobom sa dostať, aby ste sa vedeli ísť s tým vašim blízkym aspoň rozlúčiť. A vlastne toto je asi tá najväčšia trauma, ktorou si tí ľudia my pozostali prechádzame a v čom sa možno aj odlišuje od iných strát za iných okolností, pretože ten človek vlastne vám odíde z minúty na minútu, vy nemáte šancu sa s ním rozlúčiť a naozaj, keď si uvedomíte, že v akých náročných situáciách sa tí ľudia ocitali, bola možnosť áno, sa stretnúť s kňazom, ale napríklad možno aj psychologická pomoc v takýchto ťažkých situáciách by bola maximálnej miere na mieste, pretože vy ani nemáte šancu toho vášho príbuzného nejako podporiť, keď viete, že na to máte trojminútový telefonát, kde on sa zadýchava. A teraz ako zvoliť tie slova? A viete, že možno už je to posledný krát? Vy ste to už naznačili aj predtým a vlastne naznačujete to aj teraz, že napriek tomu, že sú 2 roky približne vlastne od pandémie, aj keď teda ona ešte doznieva a asi bude dlho doznievať v niektorých prípadoch, že tá psychologická pomoc neskončila, pretože tí ľudia to majú v sebe. Čo spravili 2 roky vlastne s vami? Vy ste to zažili, patrite k ľuďom, ktorí niekoho stratili, máte okolo seba ľudí, ktorí stratili, ako som vravala, aj oboch rodičov a dokonca aj súrodenca. Čo urobila s vami? Podarilo sa nejako spracovať? Netvrdím, že dostať sa z toho, lebo to asi nie je to správne, ale spracovať vlastne to všetko v sebe? Je ten čas to, čo pomáha, alebo naopak nie? Myslím, že do veľkej miery áno, do veľkej miery je to čas. Potom je to aj v tých najťažších chvíľach, tá skupina mala naozaj veľkú úlohu v tom, že tá podpora tam bola, že slúžila ako taký vankúš možno. A potom je to asi proste postupné spracovanie všetkých tém, ktoré k vám prichádzajú. Svoje miesto tam má aj odpustenie. Odpustenie možno sebe samému. Odpustenie spoločnosti. A to je ale, by som povedala, že asi dlhodobejší proces, že za 2 roky sa to nie celkom dá, ale dajú sa urobiť za 2 roky veľké pokroky. A myslím, že sme sa posunuli teda mnohí. Aj v rámci skupiny je to cítiť, že je tam iná nálada dnes, ako bola pred 2 rokmi. Hoci sa momentálne nachádzame vlastne veľmi blízko výročiu druhej vlny pandémie, kedy na Slovensku prišlo o život najviac ľudí počas covidu a musím povedať, že je to znova veľmi, veľmi živé. Veľmi živé a tá bolesť a spomienky sa teraz práve v týchto chvíľach veľmi silno vracajú. Ako funguje skupina teraz? Fungujete tak ako na začiatku? Spomínate, že sa tá nálada v skupine teda zmenila? Alebo vlastne hľadáte možnosti ešte niečo iné urobiť, ako sa robilo doteraz? Spomínali ste vlastne skupinové terapie, spomínali ste prácu so psychológmi, psychiatrami. Dá sa ešte niečo iné? Alebo skúšali ste aj niečo iné?
Možno k tým terapiám. Vlastne teraz je to v takej fáze, že tie skupinové terapie sa preklápajú aj do individuálnych. O nie je teda v súčasnosti veľmi veľký záujem od nás v skupine. A to, čím sa to ešte mení, je možno... Na začiatku bola možno veľmi veľká potreba tohto veľkého zdieľania a aj odozvy a podpory. A dnes je to tak, že vlastne tí ľudia sa tam vracajú v tých chvíľach, keď potrebujú. Že nedá sa ani byť vlastne, ako keby v tomto je to možno, že taká má to dva účinky, že jednak vás to podporí a posunie ďalej, ale na druhej strane na niekoho to môže pôsobiť aj tak, že neustále čítanie týchto príbehov a stretávanie sa tak môže oživovať vlastne tie spomienky stále dookola a môže byť aj náročné sa z toho vymaniť. Takže tá skupina má byť na to, že keď máte potrebu sa k tomu vrátiť, alebo príde na vás nejaká ťažká chvíľa a niečo potrebujete pomôcť spracovať, tak viete, že sa tam môžete vrátiť. Takže je to tak, že tí členovia prichádzajú a odchádzajú podľa aktuálnej situácie a podľa potreby. A vznikli tam prírodzené priateľstvá, vzťahy, že sa začali ľudia už stretávať osobne, čo je teda... asi to najkrajšie, čo... Ja nie som psychológ, ale viem, že to sa dokonca aj odporúča, že keď sa to preklopí z toho najhoršieho do tej ďalšej fázy, že začať možno ísť spolu na prechádzku a podobné záležitosti. Takže vrátim sa ešte k jednej veci, aj to ste tu načrtli, a to boli ohlasy ľudí, ktorí dodnes neveria na pandémiu a na COVID, rôzne hoaxy, a to viem, že na začiatku pandémie sme ako Slováci ukázali veľkú silu. Postupom sa to žiaľ niekde preklopilo do inej fázy, niekde to dokonca prerastlo do akejsi nevraživosti, nahnevanosti, aj keď zrejme to vyplývalo aj z toho, že nikto z nás sa s takou situáciou nestretol a možno mal sám problém zvládnuť len to, že je sám zatvorený doma. Sú 2 roky vlastne odtedy, ale ja mám pocit, že síce to trochu utichlo, ale nie úplne. Ako vy vlastne reagujete, možno spracovávate? Viem, že do tej skupiny zrejme taký človek nepríde, ale ako vy reagujete na to, že dodnes vlastne existujú ľudia, ktorí povedia, že COVID nie je, pandémia nie je, očkovanie bolo zlé a tak ďalej. Mohla by som pokračovať. No... ja niekedy tomu až neverím. Už teraz sa na to pozerám trochu inak. Ešte pred rokom, pred dvoma, to bolo pre nás naozaj veľmi ťažké, proste, že keď vám niekto zomrel na COVID a na druhej strane vám v druhom riadku niekto povedal, že nič také neexistuje a takých osobných sporov do očí vám to vedela povedať pani v pekárni, že COVID nezabíja a že je to celé vymyslené. A to, že sa s tým stretávame aj 2 roky potom, to... je proste obraz tejto spoločnosti a to, kam sme to dopracovali za tie 2 roky, bohužiaľ je to tak. Zrejme sa k tomu ešte dostaneme, ale my sme aj pri snahe o nejaké zoficiálnenie tej spomienky na to obdobie, ktoré sme zažili. Sme sa stretli s bagatelizovaním a so zľahčovaním ako samotného vírusu a jeho existencie, tak aj následkov toho, čo to prinieslo. Takže je to tak, ale chcela by som povedať, že našou snahou je spájať to, čo pandémia rozdelila. A my by sme veľmi chceli, aby sa tie konflikty utíšili a aby sme opäť našli tú cestu alebo spôsob, ako spolu komunikovať a ako proste sa s tým vyrovnať tak, aby sa nám tu spolu žilo dobre naďalej, lebo inak by to asi nemalo význam. Ja súhlasím. Ak som vravela, že od začiatku ste mali jasnú predstavu, že čo by ste chceli, tak jednou z tých predstav bolo aj to, že chcete, aby sa na obete nezabudlo. To sa ozývalo od začiatku. Predstava bola hmlistá úplne v tých prvých, ale vždy bola tá veta, nech sa nezabudne, pretože naozaj to bolo tu a dotklo sa to veľkého množstva ľudí na Slovensku. A začali ste tým, že ste sa rozhodli, že budete vlastne vysadzať stromy. Bola to lipa, ktorá má dobré účinky vlastne pri dýchacích ťažkostiach, má navyše listy v tvare srdca. Pamätám si tú tlačovú konferenciu v Bratislave v sade Janka Kráľa, kde ste to vysvetľovali ľuďom. Vysadilo sa odtedy niekoľko stromov a musím povedať, že stromov, lebo to sú veľké stromy, 3-4 metrové, ak si dobre pamätám. V koľkých obciach a mestách vlastne pristúpili na tú vašu iniciatívu
a koľko stromov ste vysadili, ale budete pokračovať v tej, vlastne, nechcem povedať, že tradícii, lebo to nie je to správne slovo, ale budete v tom pokračovať? Vlastne ku dnešnému dňu sme na Slovensku, sa nám podarilo vysadiť 33 stromov a áno, plánujeme v tom pokračovať. Už teraz na jar sú dve ďalšie mestá na Slovensku, ktoré sa prihlásili a v Trenčíne sa bude sadiť lipa v roku 2024, takže plán máme ďalej v tomto pokračovať. A vlastne sú to veľmi dôstojné a pekné podujatia, vytváranie živých pietných miest. Pri každom takomto sadení lipy sa stretávajú vlastne zástupcovia samosprávy, prichádzajú primátori alebo starostovia miest a obcí na Slovensku, ktorí vlastne mali na starosti zabezpečovanie všetkých protipandemických opatrení. To vás preruším a musím povedať, že boli vlastne pilierom toho, že to ako tak fungovalo hneď od začiatku. Áno, a o to viac vlastne možno si myslím, že majú naozaj význam tieto udalosti a sadenia stromov. Stretávajú sa tam teda okrem zástupcov miest taktiež zdravotníci, či už zo záchranných služieb, alebo lekári, primári covidových oddelení, riaditelia nemocníc. A naozaj, a taktiež teda v neposlednom rade sú to pozostalí a majú tieto stretnutia veľkú silu, pretože jednak je to vzdanie úcty ľuďom, ktorí počas pandémie prišli o svoj život, jednak je to vyjadrenie vďaky práve mestám a obciam a taktiež zdravotníkom, teda v neposlednom rade. A myslím, že aj pre nich a tá veľká účasť na týchto podujatiach z ich strany svedčí to o tom, že aj pre nich je to významná udalosť, kde častokrát proste prebieha možno zosumarizovanie toho obdobia, aké bolo. Ľudia vystupujú, hovoria svoje nejaké skúsenosti a môže nám to naozaj slúžiť ako spôsob, ako sa s tou stratou vyrovnať. Pretože zreálnenie tej pandémie aj v takejto podobe a uznanie tej straty a má veľmi, veľmi veľký význam na spracovanie tejto tragédie a celej pandémie. Máte informácie o tom, či vlastne tým, že sa ten strom zasadí, to končí, alebo naopak tí ľudia možno sa vracajú k tomu stromu, pretože každý máme v živote také miesto, kam radi chodíme, keď si potrebujeme niečo rozmysliť v hlave, alebo možno sa zbaviť nejakej tej záťaže, alebo sa naopak potešiť. A vracajú sa, posielajú fotografie, ako sa lipkám darí, píšu pozostalí alebo príbuzní obetí, ozývajú sa aj z miest opätovne. Ja by som ešte za nás povedala, že pre mňa bola jedna z takých najsilnejších chvíľ alebo najsilnejších zážitkov vysadba napríklad v meste Čadca, kde vysadili dve lipy v meste a tretiu v areáli Kysuckej nemocnice. Tá nemocnica bola jedna z najpostihnutejších počas pandémie. Celý ten región, áno. Tam to bolo naozaj veľmi strašné. Oni museli reprofilizovať viacero oddelení, celé jedno krídlo nemocnice bolo čisto covidové, kde mali covidových pacientov, mali úbytok zdravotníckého personálu, lebo aj lekári a sestry im ochoreli, takže naozaj s vypätím všetkých síl tam zachraňovali tých ľudí, ako sa im prvá vlna podarila zvládnuť ako celému Slovensku, tak v druhej a v tretej a oni rátali až štvrtú potom, tam zomrelo 500 ľudí. A my sme sa stretli s primárom toho covidového oddelenia aj s riaditeľom, pánom riaditeľom tej nemocnice. Boli sme v ich areáli sa pozrieť. A verte, že keď si podáte ruku alebo sa objímete s takým lekárom, ktorý príde, ešte má otlačené rúško, lebo dobehol rovno z oddelenia, to sú také úžasné ľudské momenty. A vtedy si spomeniem na všetkých tých, ktorí popierajú covid a ako sa osočovali lekárov. Dokonca tento lekár a jeho sestry sa stretli s tým, že ich príbuzní obviňovali, že im zabili tých príbuzných náročky, že to bolo cielené a že im kradli veci a že nosili ich bundy. To boli také absurdnosti. A potom sa stretnete pri takéto lipe a oni ich tam vysadili 17 a jedna je venovaná, vysadili lipovú alej, jedna je venovaná obeťam pandémie, budú robiť, budú zbierať kvety z tých líp a budú z toho v budúcnosti zrejme robiť aj med, takže veľké plány. A je to naozaj takéto veľmi pekné momenty. Áno, vy ste mi pripomenuli vlastne taký ten moment, že na jednej strane
ste boli vy, ktorí ste sa nevedeli dostať k svojim príbuzným. Potom to boli ľudia, ktorí vlastne neverili na to, že COVID existuje. Mm. Ale keď sa stalo, že ten človek zomrel, a viem to aj od hlavného patologa Slovenskej republiky, s ktorým sme sa v tom čase veľa rozprávali vlastne o tom, čo sa dialo v nemocniciach a potom aj pri vlastne vyšetrovaní, na čo ten daný človek zomrel, že došlo úplne k absurdným situáciám, že vlastne tí, ktorí boli v nemocniciach deň, noc, nechodili k príbuzným. Pamätám si príbeh sestričky, ktorej suseda nakupovala, aby jej deti mali čo jesť, pretože vlastne pomaly neodchádzala z nemocnice. Tak boli obviňovaní z toho, že zabili pacientov, pretože tí ľudia neverili na COVID, neverili na pandémiu a nevedeli si vlastne nejakým spôsobom zrejme vysvetliť, čo sa stalo. A väčšinou žiaľ tie umrtia niektoré boli veľmi rýchle. To, ak hovorím, že týždeň, tak možno niekedy aj preháňam, pretože často sa stalo, že do 3 dní vlastne ten pacient, ktorého doviezli už v zlom stave, sa lekárom vlastne ho nepodarilo zachrániť. Ako sa vy pozeráte na tú absurdnosť tej danej situácie v podstate? No to náhle zhoršenie zdravotného stavu, aj to je jedna z tých vecí, ktoré v tých ľuďoch vyvoláva také veľké pochybnosti o tom, že veď ešte bol celkom v pohode, keď tam išiel a potom ste mi ho tam zabili, alebo nemala som ho tam nikdy pustiť. S tým sa stretávame aj u nás v skupine, že ľudia to dlho spracúvajú. Najmä v tých posledných, teraz tie nové prípady, alebo noví členovia, ktorí k nám pribudli do skupiny, tak sú takí, ktorí to zažili nedávno a nemajú to takto spracované ako tí, ktorí už pred 2 rokmi, tak toto všetko ako keby sme mali vydiskutované. A no, je to neuveriteľné niekedy, ale každý z nás je v inej situácii. Každý z nás sa formuje ten jeho názor alebo sa nechá buď ovplyvniť svojimi príbuznými alebo aj okolím a verejnou nejakou vyjadrením v médiách nejakých predstaviteľov, ktorí tiež výrazným spôsobom formovali to, aké nálady tu boli. A na základe toho spravia to rozhodnutie a potom už aby to spracovali. Tak to je proste ďalší proces. Čiže možno je to ešte o to ťažšie zostať v nevedomosti alebo vlastne neprijať to, čo je a bojovať vlastne na dvoch frontoch tým pádom. A tá rozpoltenosť tej spoločnosti proste nabrala také neuveriteľné rozmery, že sa s tým naozaj veľmi ťažko vyrovnávalo a aj vyrovnáva v podstate dodnes. No každý si to musí nejakým spôsobom akceptovať do nejakej miery, že proste takto to je. A nájsť si vo svojom vlastnom vnútri proste nejaký pokoj a nejakú cestu, ktorú sa vyberie, aby sa nenechal úplne strhnúť tým zľahčovaním tých situácií a proste ja to tak zvyknem možno pomenovať, alebo keď sme si to tak nejak sumarizovali, takže vlastne počas tej pandémie sme prišli o našich blízkych, ale mnohí z nás proste stratili vieru. A stratili sme vieru v nejaké vzájomné porozumenie, vieru vo vzájomnú úctu a vieru v ľudskosť. A vlastne ten projekt Sadenia líp je pre nás aj dôkazom toho, že ľudskosť v nás nezomrela a že proste veríme, že zvíťazí ďalej. Tá rozpoltenosť sa prejavila aj pri vašej ďalšej iniciatíve, myslím ľudí, pretože jedna časť ju privítala a druhá časť sa automaticky začala pýtať, že prečo a na čo. A to je otázka pamätníka obetiam covidu alebo teda pandémie. Viem, že vlastne bol to nie krátky proces, bol to dlhý proces. Vy ste mali predstavu o tom, že určite to chcete a chcete, aby sa vlastne na tých ľudí nezabudlo. Opäť sa vraciam k tej vete. Podarilo sa. Viem, že ste boli prekvapené aj tým, že sa našlo vlastne 40 návrhov, teda prišlo 40 návrhov. Ja sa musím priznať, že mňa veľmi milo prekvapilo výsledok toho, pretože nie je to klasický pamätník, ako si pamätáme napríklad cholerové stĺpy alebo podobne, ani pamätník obetiam vo význame obete druhej svetovej vojny. Bude to mať úplne iný charakter, bude to na veľmi príjemnom mieste. A asi by som nechala hovoriť vás, pretože viete o tom viac ako ja. Mne sa tá myšlienka páči, pretože je taká ľudská, by som povedala, a vlastne nebude vytrčať, skôr bude zapadať, by som povedala, do toho nášho života. Tak by som to veľmi v krátkosti zhrnula, že my sme spravili súťaž v spolupráci s Metropolitným inštitútom v Bratislave. Mesto Bratislava vybralo miesto, kde ten pamätník bude postavený. Bude to v blízkosti Ružinovskej nemocnice pri jazere Rohlík. A
spravila sa teda súťaž návrhov, do ktorej sa prihlásilo, do ktorej prišlo 40 návrhov súťažných a z nich odborná porota vybrala teda víťazný. Tá odborná porota bola naozaj zložená z riaditeľiek galérií, Bratislavskej galérie, z Východoslovenskej galérie, bol tam výtvarník Juraj Gábor, bol tam český architekt Jakub Kopec a boli sme tam my ako zástupcovia občianskeho združenia. A vyhral to návrh českého architekta Radka Taláša a naozaj je to dielo, na ktoré nie sme zvyknuté. My sme nechceli, aby to bolo nejaký monument, ku ktorému sa raz ročne položia vence a zapalí sa sviečka, ale aby to nejakým spôsobom ako keby aj podnecovalo tých ľudí popremýšľať, rozjímať, nejak sa proste zastaviť na chvíľu naozaj. A ten pamätník je vlastne sústava 7 mol na Ružinovskom jazere, ktoré teda vedú do vody a vy keď prídete na koniec toho móla a postavíte sa na jedno konkrétne miesto, tak technický systém, ktorý je pod tou hladinou vody a pod tým mólom, začne vytvárať vlny na tom jazere. A to je nádherná symbolika. Keď si predstavíte, alebo keď si spomeniete, aj ten vírus nikto z nás nevidel. Bol taký ako keby nehmatateľný. Bol áno, taký, nevedeli sme sa ho dotknúť. Áno, a nevedeli sme si ho vizualizovať, predstaviť, že čo to vlastne je, ako keby bol aj nebol. A ten pamätník rovnako ako keby neexistoval, kým vy neprídete a nepostavíte sa na to miesto a to spraví tú vlnu. A je to vlna, ktorá môže symbolizovať už akože tak prvoplánovo trochu tie covidové vlny, že to prišlo vo vlnách. Ale zároveň je to ako keby rozčerenie tej hladiny a to, čo to spravilo s tou spoločnosťou, ako nás to veľmi zmenilo, zasiahlo, ako to tu medzi nami pulzuje. A tiež to, že tie móla sú ďalej od seba, čiže vy, keď sa postavíte na jedno a na druhom móle stojí niekto iný, nemôžete sa ho dotknúť, nie ste pri sebe, ste vzdialení. Ale tie vlny sa spojí. Ale zároveň tie vlny tým, že vy spravíte nejakú akciu alebo nejakú aktivitu, tak tie vlny sa potom spoja. To aj symbolizuje to, ako navzájom sme sa aj počas tej pandémie vedeli ovplyvniť. Že ja som niečo urobila, nejako som konala a mohla som ovplyvniť tým život niekoho druhého, tým dodržiavaním tých opatrení a tým, ako sme sa k tomu celému stávali. Dokedy by mal vlastne ten pamätník byť hotový? Vidíme vlastne aj technické nákresy a to je systém, ktorý asi spúšťa tie vlny. Výstavba toho pamätníka veľmi úzko súvisí s revitalizáciou celého územia, ktoré zastrešuje Metropolitný inštitút a ešte počas celého tohto roka sa bude robiť projektová dokumentácia k tej revitalizácii a následne z toho vyplynú ďalšie dátumy a nejaké ďalšie postupy, takže ja teraz nevieme úplne presne povedať, že bude to v roku 2025 alebo bude to rok a pol alebo o 2 roky, ale uvidíme v priebehu tohto roka, určite budeme múdrejší. Viem, že vy ste aj vyzvali ľudí, že ak chcú, že vedia podporiť vlastne výstavbu tohto pietného mesta alebo pamätného miesta aj finančne. Ozvali sa vám ľudia, podporili? Lebo žijeme dobu, kde každý počíta každú korunu a aj v súvislosti vlastne s tými názormi, o ktorých sme tu rozprávali a o tej rozpoltenosti spoločnosti podporili ľudia a ak by bol niekto, kto chce podporiť, kam sa má obrátiť? Áno, tá realizácia pamätníka bude financovaná zo zbierky, respektíve z príspevkov pre naše občianske združenie. My sme aj prebiehala verejná zbierka a my aktívne oslovujeme sponzorov a žiadame aj o rôzne dotácie, komunikujeme aj s Bratislavským samosprávnym krajom, aj s mestskou časťou, aj s mestom Bratislava, dokonca aj teda s úradom premiéra a veríme, že sa nájde spôsob, ako sa to podarí zafinancovať. Tá odhadovaná cena je 160 000 eur bez DPH. Nie je to taká veľká suma, ako by sa teda mohlo zdať vzhľadom na to, aká tragédia bola pandémia a ako to že naozaj zasiahla každého jedného človeka, či je to ekonomicky, školy boli zatvorené. Kultúra bola... Šport nefungoval. Vlastne celá krajina sa zastavila. A je to aj preto vlastne my hovoríme o tom, prečo má ten pamätník stáť. A je to preto, lebo to teda nie je len úcta, vyjadrenie úcty tým obetiam alebo útechou pre pozostalých, ale je to naozaj zásadná dejinná udalosť našej histórii, našej krajiny, pred ktorou nemôžeme zatvárať oči a tváriť sa, že to nebola. Tak ako si pripomíname iné dôležité milníky v našej histórii, tak sa musíme vyrovnať a reflektovať aj obdobie pandémie. Vrátim sa k tomu. Nájdu niekde vlastne údaj, ak chce niekto prispieť, buď na sociálnej sieti, alebo na vašej stránke. Áno, všetky údaje nájdu aj na našej webovej stránke skutočneobete.sk, aj na našich sociálnych sieťach. Priznám sa, že poslednú otázku som si naozaj nechávala
na záver. Aj keď vy ste ju hneď v úvode spomenuli, blíži sa 6. marec. A ak sme hovorili, že možno v tejto súvislosti nie je dobre hovoriť o úspechu, ja toto osobne považujem za váš najväčší úspech, pretože ste sa dostali, alebo dokázali ste presvedčiť parlament Slovenskej republiky a aj vládu Slovenskej republiky. A vlastne skutočné obete nebudú zabudnuté, pretože 6. marec sa stal pamätným dňom obeti covidu. 6. marec preto, pretože to je vlastne dátum, kedy bol oficiálne na Slovensku potvrdený prvý prípad ochorenia COVID-19. Ako sa vy na to pozeráte? A vlastne, keď to parlament schválil, ja viem, že ste to sledovali celú dobu, lebo sme si telefonovali medzi tým. Ako sa vy na to vlastne pozeráte, že sa toto podarilo? Lebo to je vlastne možno ten vrchol tej pyramídy, ani nie ten pamätník, ale to, že sa podarilo, aby sa naozaj, opäť sa vrátim k vete, nezabudlo na ľudí, ktorí buď zomreli na COVID, boli postihnutí COVIDom, alebo si, ako tí ľudia v nemocniciach vlastne prežili ten COVID z tej druhej strany. Budem to ja. Nebolo to také ľahké. To je to, že my sme naozaj veľmi radi, že sa tento pamätný deň prijal, že ten zákon bol prijatý, ale bolo to o mnoho náročnejšie, ako by sme predpokladali, že to bude. Možno by človek povedal, že je to symbolické gesto a nemajú byť poslanci v parlamente, nemajú mať dôvod nepodporiť takýto zákon. Ku podivu, nás to stalo naozaj veľa úsilia. Vyslovene pozostali museli prosiť, vyslovene sa museli doprosovať, vyslovene museli žiadať, písali sme niekoľko listov, aby keď už neboli ochotní to podporiť, aby aspoň teda inou formou, napríklad znížením kvóra, umožnili, aby ten zákon prešiel. Čiže aby sme vedeli, že on prešiel za takýchto okolností. Aj tu sme sa stretli dokonca s poslancami z vládnych strán, ktorí to bagatelizovali a zľahčovali, ktorí boli zásadne proti a nedali sa nejakým spôsobom obmekčiť. Takže je to taká trpká radosť, ale na druhej strane si to nesmierne vážime a naozaj, aj, ako ste povedali, aj my to považujeme za najväčší úspech, ktorý sa podaril, pretože tieto pamätné dni a diskusie o nich, aj výstavby pamätníkov a takéto oficiálne, na oficiálnej úrovni sa vyrovnávanie a pripomínanie si tejto tragédie, to prebieha vo všetkých krajinách, to vo Francúzsku, vo Veľkej Británii, v Amerike, v Kanade, vo vyspelých krajinách, v Španielsku mali 10-dňový štátny smútok. Na Slovensku sme si minulý rok na výročie pandémie, teda žiaľ vznikla vojna na Ukrajine, ale nepripomenuli sme si tie obete nejako. Pripomenuli sme si ich dvoma postami na sociálnych sieťach, pani prezidentky a pána premiéra, a to bolo celé, čo teda považujeme za naozaj málo. Takže veríme, že tento rok to už bude inak. Ja vám veľmi pekne ďakujem, aj keď to boli trpké slova na záver. Mm. Veľmi pekne ďakujem za návštevu. Snáď vám viem popriať iba veľa sily. A keďže viem, že vaše aktivity nekončia týmto, že ste sa dopracovali vlastne k tomu bodu, ktorý ste chceli, aby sa nezabudlo. Takže držím prsty, aby vlastne aj projekt pamätného miesta alebo pamätníka obetiam covidu vlastne vyšiel a aby ste aj naďalej vedeli pomôcť ľuďom, ktorí aj po dvoch rokoch stále bojujú vlastne s tým, čo COVID spôsobil v ich rodine, medzi ich príbuznými, s ich najbližšími, ale aj v spoločnosti, pretože dodnes vlastne tá téma sa nejakým spôsobom vždy vracia a rezonuje. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa opäť na stretnutie niekedy na budúce. Dovidenia.